Zdravím vás, moje meno je MattyMatt a vítajte u pokračovania na FutureCraft. Hneď ak vyzabijam týchto panákov, tak vám poviem pár vecí, pár respektíve zmien, čo sa stali. Bože. Mám tu trošku menší nával zombíkov, takže sekunda. Poďte. Poďte postupne, neplatí sa, do rady, to je ono, to je ono. Už. Super. Takže prvá zmena. Môj skyblock sa tak trochu pokašľal. Za prvé, jak som hovoril cez livestream, alebo v ďalšom pokračovaní, vedierko nemám, to je veľmi blbé, takže Skyblock pokračovať nebude, ale nie z toho dôvodu, že by som nemal vedro, ale z toho dôvodu, že som nejakým nedopatrením bugol celý ostrov a celé sa mi to nejako pokašľalo, láva mi odtekla preč, nechápem ani akým spôsobom, proste mal som to zabednené a odtekla, takže som sa rozhodol, že keď nebude Skyblock, tak bude pokračovať FutureCraft. Ako vidíte, moc som nejak som sa neposnažil, mám tu znovu stále dve čestky. Musel som to začať od znovu, pretože ja som reinštaloval Windows, tým pádom sa mi to všetko akoby vymazalo, celý save sa mi vymazal, takže som musel vlastne začať od znovu. Ale to VPS sa nevadí, jak vidíte, hral som dneska celý deň, takže mám naspäť tie veci, čo som proste potreboval, niečo ešte možno navyše. Každopádne som rád, že tu mám aspoň ten základ. Takže už sa môžeme vrhnúť na to. Nejaké to železo mám. Čiže zoberiem si zemiačky, mám pri sebe. 4 si odložím. No dobre, nebudem vyprávať teply. Dáme si papať. Prvé čo urobím je, že si spravím landmarky a presuniem query. Pretože ak môžete vidieť, tak už mi dokopalo. Mám tu nejaké to drevo, čo som naťažil. Tu mám ešte jeden strom zasadený. Presunul som sa do pušného biomu, pretože zbožňujem proste teplo, tak som sa rozhodol, že budem bývať akoby proste v krajine, kde je teplo. A ešte som chcel niečo, jasné, torčky, ale najprv zabijem tohto. Nie, torčky mám, ale chcel som sticky. Takže si spravím sticky. Zo pár. Dúfam, že vás bude baviť toto pokračovanie na FutureCraft, pretože naozaj som sa dlho prehovaral, že kým, Matty by si mohol, No dobre, tak som sa rozhodol, že dobre, tak poviem do toho. 47 odberateľov, veľmi som za to vďačný, to musím priznať, proste ďakujem pekne. A čo je dôležité pre mňa, je, že FutureCraft, keď som prestal točiť, tak videnia tam pribudli. To som bol ako milé rád. A preto som sa rozhodol tiež z ďalšieho hľadiska, že nebudem teraz točiť ten amnéziu, keď to nikto, dá sa povedať, nepozeral, malo ľudí to zliadlo, tak budem pokračovať FutureCraftom a mali sme sa asi vyspať. Inak mimo keď to mám veľmi dobrú náladu, jak môžete počuť na hlase, takže dúfam, že ho vylepším aj vám. Vidíte, aj tento zvon mi tak teší, až na mňa zautočil. Dúfam, že ho vylepším aj vám. Dôvod presťahovania, prečo som neostal už pri takom biome, je jednoduchý. Nepotrebujem mať na sebe nalakanú zase hordu creeperov, ak to bolo donedávna, ak si dobre pamätáte. Fajn, takže query by sme mohli presunúť. A dáme si to, povedzme, spravíme si hen tam. Nie, najprv si urobíme také menšie, nemusím to zase nejako dvakrát preháňať, čiže query bude nejak takto veľké, tieto landmarky sa určite budú hodiť. No nevadí. Spravím ešte jednu vec. Len si musím vypáliť. Dáme si vypalovať piesok a zoberiem si raz, dva, dve zlata, to by mohlo stačiť. Ja, aspoň dúfam. Uhlie sa míňa rapidnou rýchlosťou, čo je dosť biedné, ale nevadí. Keďže sa nakopie, tak bude OK. Potrebujem jeden glas. Moja nálada je výborná, dúfam, že sa z toho budete tešiť aj vy. Pretože naozaj ho mám dobrú. Toto je trošku epic fail, pretože som to celkom... už ide prvý. Nebuchaj. Dobre, tak sa mi to ľúbi. Strašne ma mrzí ten skyblock, že to takto dopadlo, ale nič s tým nezmôžem proste. Nevám ma to, jasné, že áno, ale tak čo spravím. Toto si zoberiem, to je 9. A presunieme query. Najmä tomu, že ho dáme, ja neviem.
Trafím semok, tak. Je dosť možné, že to asi nenatiahnem tak ďaleko, ale ešte si potom spravím teda ďalšie... Aj. Au. Nie, tento smrad malý. Chápete to, ak uteka preč? Umri. Tak, spravím si ešte... Ešte... jeden. Takto. A zoberiem si sklo. Mám v pláne asi mimo kameru postaviť barák. Jak som spomínal ešte predošlom... predošlom... tom... Krátke, jak som sa rozhodol, postaviť si barák, ktorý bude proste dlhý. Nebude veľký, bude to proste dlhý. Z toho dôvodu nech tam môžem napratať prístroje. Nemusia byť nejako... Nemusí ten barák proste nejako neprečnievať, alebo ak to poviem. On môže byť kľudne taký, aký bude tenučký, maličký, ale dôležité je proste to, aby bol a slúžil na to, čo proste chcem. Čo spravíme ďalšie, je jednoduché. Zapojíme si to query. Samozrejme, keď bude zapojené query, tak určite nesmie zabudnúť spraviť ešte jednu wind turbinku. Čiže jednu dáme, neviem, trepne semok, druhú dám semok a spojím ich káblami. To takto, takto. A toto povie tak. Super. Teraz si spravím ešte jednu wind turbinku. Len potrebujem toto. A toto. Toto teda nie, ale OK. Mám v pláne dneska urobiť takú menšiu vec. Bude to Tool Forge. Musím si pozrieť, jak sa to vyrába. Tu. Viem, že sú tam bloky. A toto potrebujem Tool Station, takže potrebujem krafťák klasický a pattern 1. OK, to nie je zložité. Takže toto si spravím tak. Tak, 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 tak. 4. Takto a takto. A dáme si tak a tak. Super. A teraz spravím... Crafting si dám semok a jeden pattern hodím na to. Čiže tool station by bol. Ale nebudem ho používať ešte z toho dôvodu. Musím si spraviť 4 bloky železa. Ideme na to. Fajn. Raz, dva, tri, štyri. Výborne. To si všetko poberiem naspäť, lebo to železo sa mi bude ešte hodiť. A ešte potrebujem. Zoberiem si... Dobre, dostali sme knižočku. Inak mimochodom, tá knižočka je, čo sa dá vyrobiť vlastne v tom Toolforge. Hej, tu máte pickaxe, proste tu sú napísané veci, aj z čoho sa vyrábajú. To všetko postupne na to prídeme, ale aby ste videli, že proste to dostanete k tomu a podľa tej knižky sa tiež dá dosť dobre orientovať. Čiže tu si to ako prenastavím, dám si sem do stredu a ešte potrebujeme briky. Lenže... Musíme pozrieť, koľko máme kleju. Podľa toho sa musíme zariadiť. A čestku mám predsa len stále tu. No. 64, 40, výborne. Piesok by si mohol zbierať takisto. Nebol by som dvakrát proti. Hopa, hopa, hopa. Takto. No dobré. 16 piesku, no to by mohlo asi stačiť. Čo idem urobiť? Práve spravím growth. Je to clay, gravel a sand. Ten dám vypaliť vlastne do PC. Blbosti si tu môžem aj poodkladať. Napríklad tieto všetky veci. Môžem dať semok naspäť. A na toto. Kým sa na to vypaluje, takže urobíme takú menšiu vec. A to bude, že dáme dole tento stromček. Potrebujem viac dreva, pretože mám v pláne, aby to bolo urobené z dreva celý ten dom. Nemám v pláne, aby to vyzeralo nejako hnusne, že to bude z cobblestone alebo z nejakého takéto blbého materiálu. Ešte som rozmýšľal, že by som spravil kombináciu dreva a pieskovca, alebo respektíve sandstone. Dúfam, že by sa vám to ľúbilo. Ešte predtým som išiel točiť, našiel som aj zo pár sugarcaneov, to som akože vyzbieral len zo 4, takže... Úplne je to super. A potrebujem ich rozmnožiť ešte viac. Tu mám nasadené zemiačiky z toho dôvodu, lebo je treba a zistil som, že zemiaky doplňajú fakt, že najviac. Tak, teraz mám všetko. Takže, chcem sa vidieť najviac. A ešte potom asi je kráľov, aby som mal enchantable, ale to je ešte ďaleko. Hmm.
Takto. Keby to nechám. No. OK. Výborne, saplingy popadali, čiže nasadím zase o pár stromkov viac. Ešte tu si, sem poď. Nasadím o pár stromčekov viac, aby som mal väčší prísun dreva. Čiže si tu urobím takú mini farmičku na stromčeky. Ale strašne mám mrzí ten skyblock, keď mám byť oprímný. Až teda ma to, že... Že proste... To snaženie na tej hre a jednoducho celkovo... Ako nevyzeral ten ostrov nejak, že wow, že... Proste tak, ale... Predsa len dalo to chvíľku roboty, no a... Ako to dopadlo? No ešte potrebujem jeden. Ako vidíte, teraz sme spravili... Seared brick. A ja potrebujem spraviť z toho... Seared bricks. A teraz si hodíme sem ok toto. A máme Toolforge, čo je veľmi dobré a veľmi dokonalá vec, dokonalý stolček, pretože my si spravíme takúto vec, spravíme si také kladivko, ale najprv potrebujeme vyrobiť tieto súčiastky, takže si musíme nájsť, dáme si, mne niečo zmizlo. Niekde zmizli, aha, mne sa to presunulo do dolného rohu, prepačte, ja som si nevšimol, niečo som klikol. My si musíme spraviť Part Builder, tak sa to volá, áno. Go, bolo fajn, hej, keď som hrával Futurecraft na svojom serveri, OK, ale proste to není také ono, chápete? Toto je úplne že také, také, že tu si môžem robiť čo chcem, nikto mi nič na to nepovie a tak. No ale už konečne prichádzame k veci. Toto si položím, nech to nevyzerá zase tak sprosto, mám to jabličko, takže to jabličko si ešte zobrať. Ale ideme rovno semok. A ešte som zabudol jednu vec. Pattern. Jej. Ja som zabudol, ako sa to volá. Tab. Table. Stencil table. Ešte to som chcel spraviť. OK. Tak fajn, toto bude rýchla práca. Nebudem sa skrižovať rýchlo. Fajn. Šup, šup, šup. Tak. Dáme si to takto. A takto. A máme to. Toto slúži na to, že z tých patternov si vlastne vytvoríme to, čo... A môžem ukázať... kde je tá knižka tu? A môžem ukázať takúto vec. My ideme vyrábať vlastne tento hammer. Čiže tu si v tomto môžem spraviť materiál, že hammerhead, large plate, toe rod a large plate znovu. To slúži na toto, pretože z tých patternov sa môžem vyrábať. Mám len 3, takže si ešte spravím. Potrebujem spraviť ešte sticky. Čiže to budú ďalšie dva paterny. To bude akurát. Takto, takto. Takto, tak. A tak. Fajn, už je 5. Čiže dám si to semok. Z toho mi vznikne vlastne takáto blbosť. Tak ako keby doska. Tu je prvá vec, ktorú potrebujem, je hammerhead. To si už zoberiem. Ideme ďalej. Toto je tá kripria hlava, large plate. A ešte potrebujem toto. Toe rod pattern. Výborne. Teraz to dám semok. Dám to na začiatok, keďže mám malo takéhoto materiálu, tak si to vyrobím z cobblestone. Jeden. Samozrejme po jednom, hej, nehrám zase s 15 ľuďmi. Až na toto, tuto musia byť dva. Inak mimochodom, ak sa nemýlim, dole to píše, že dole to píše, koľko materiálu to pýta. Hej, takže 8, keď potrebujem, keď na jedno potrebujem 8 z koblu. No, príjem sem ok. Kliknem si na ten hamrik. A presuniem to do týchto vecí. Fajn, vidíte, tu je hammer, ale ja nechcem, aby sa volal hammer, takže si ho dám, že Mettyho kladivečko. A mám ho. V čom je trik? Veľa z vás síce Futurecraft ako tak pozná v poriadku, ale ja vám to predsa len ukážem. Ešte prepáčte, ešte spravím takú menšiu srandu. A to bude, že spravím takto a takto. Dám si to sem. Jeden pattern si zoberiem. Presuniem nad toto. Tak, a toto si položím vedľa čestky. Z akého dôvodu? Pretože to tu mám. Toto si popresúvam semok. A semok. Ale, toto si zoberiem so sebou. Nech vám to môžem ukázať. V plnej kráse. Na začiatok bude stačiť takéto normálne kladivko. Inak, ešte tuto som nasadil tieto, no neviem, ako to nazvať, nejaké kríky. Na, neviem... Goldberry, no tak ja neviem, jak to preložiť. Zlaté bobule. No tak na toto, na to sa to bude hodiť. Ešte dneska však
ukážem aj taký menší upgradeik, samozrejme musím zísť dole. Ešte som niečo nakopal, nejakú malinkú časť, proste niečo som pokopal po ceste, keď som hľadal nové bydlisko a tak. Ale trik je v tomto. Kopie to 3x3 a to je úplná pecka, pretože s týmto sa brutálne dobre majnuje. Čiže my sme na úrovni 10 a teraz už stačí len kopať dopredu a vykope to. Samozrejme je to kamenné, čiže musíte premyšľať nad tým, že čo vykope z toho dôvodu, lebo je to proste len kameň, hej. Čiže železo ti kameň vykope, takže to je v poriadku. Ďalšie. Keď už by ste chceli vykopať, neviem, tým zlato napríklad, alebo redstone, alebo lapis. Lapis ešte vykopem kamenným. Alebo alumínium, tak alumínium to už nevykope. Čo je celkom dobré, ale aj celkom nie. Takže, trošku som ho poškodil. Čiže otvorím si tento toolforge, sem vložím kobl. Keď si ho dáte dvakrát, tak to rýchlejšie opraví. Dám ho sem a kladivke znovu opravené. Ale, teraz sa vrátime však hore naspäť. A ukážem vám menšiu srandičku. Vylepšíme si ešte tento kladivečko trošku. Bo nechcem, aby to malo proste len tak, no, proste len také suché, že kamenné, takže ja si tam hodím ešte diamant, ktorý mi prísunie 500 durability k tomu. To znamená, že dlhšie vydrží, hej, však to je, to všetci poznáte tú durabilitu proste z týchto vecí, že aj na nejakých iných online-ových hrách, napríklad na klikačkách, tam to tiež koľkokrát píšeš, vaše veci vydržia toľko a toľko, no a to je vlastne vydrž tie veci. No, už máme krásny dník. A teraz teda vložím si ten toolforge naspäť, tam som ho položený. Hodím to sem a ešte toto som nechcel, nie toto. A zoberiem si ten dia. Jak mám jeden diamant, prídem sem, hodím to sem a tu už vidíte, že už tam píše durability 500, kvôli tomu, že tam je ten diamant. Zoberiem si z toho. Trik je v tom, že to funguje na úplne geniálnej veci. Z toho dôvodu, lebo jak to vysvetliť? Sú to ako bonusy, hej, ja som vám to spomínal v jednom dieli, že sú to proste ako bonusy. A som sa nasadil, aha, dobre. Takže to je celkom pozoruhodná vec. A ešte, ja som chcel toto vintrubinku robiť, len som spravil málo, takže ešte si spravím, ešte tam hodím oný redstoneik a ideme na to. Z čoho sa vyrába? Ja jasné, redstone, zlato. Ja som z toho úplne zmagorený, ja som to ani nepotreboval ako na tom svojom serveri nejak vyrábať, lebo nemal som na to dvakrát čas. Dúfam, že to robím správne. Takto a takto, jasné. Teraz spravím takto, takto. Iba jednu som chcel robiť, takže toto. A teraz by to malo ísť do stredu, toto. Toto by malo ísť na kraje. Toto do stredu a ešte potrebujem, kde ťa mám, tu ťa mám. Potrebujem osmium a vložím ho sem a máme wind turbínu. Super. Ktorú si samozrejme napichnem na túto query, pretože kope je extra pomaly a to mne sa nelúbi. Čiže trošku tam dodáme šťavičky. Dúfam, že budete radi, keď dotočíte Futurecraft, ale verím, že áno. Tak, ukáž. No jasné, šlapiek drak. Už mi vyschlo normálne v krku. A ako som vám vysvetloval, toto už asi poznáte z tento prístroj, kde hodím orečka a vlastne mi to rozdrtí na prach a ten prach, keď dám vypaliť, tak to mám proste orečko navyše. Tuto vám to ukážem napríklad. Aj keď viem, že som to už asi ukazoval. Aspoň sa mi niečo také marí. Fajn, to by bolo. Teraz, no, zapadá sluníčko, už je zle. Takže si rýchlo pôjdem ešte laškať. Ešte toto. Keď vedľa kladivka si dám takto napravo torčky a kliknem pravým, tak mi hodí tú torčku sem. To som vám chcel ešte ukázať. Napapáme sa. Fajn. Vidíte, teraz mi hodí 6. To sa mi úplne proste ľúbi na tomto. Ten prístroj úplne zdvojnásobuje počet ingotov, ktorý môžete mať. A myslím, že to je celkom prínosná vec kvôli tomu, lebo keď je tých ingotov málo proste, tak ste rádi, že máte aspoň volačo. Tu si spravím už takéto bríky. On mám na to svoj dôvod, prečo ich robím, sa nebojte. A veľa z vás to určite pozná, takže viete asi na čo narážam, takže to bude proste tá pec gigantická. Ideme si láhnuť, než sem prídu creeperovia a iné blbosti, ktoré nemám moc v láske. Fajn, vyspali sme sa a môžeme pokračovať v nejakej tej robote. Mimochodom, ako som išiel, tak som našiel dedinku.
Sice je mi k ničomu, hej, ak mám pravdu povedať, ale... Fajn. No nič, ideme trošku kopkať s týmto kladivkom, pretože... potrebujem nejaké tie surovinky. Možno, mimochodom, už týmto upgradeom, inak prepáčte, že mi to sekne zase z tej pasaži a vrátim sa k tomuto. S týmto upgradeom už vykopete aj zlato, už vykopete aj tie iné materiály z toho dôvodu, lebo sami viete, je tam ten diamant proste. Takže si tu spravím nejaký mine a nezabral som si ten tool forge, takže ešte sa vrátim na rýchlo hore. Ale toto sa mi to neľúbi, že to je také tmavé. On tu ešte vyskačem, určite to budem poza kameru upravovať nejako, nech to nevyzerá takto sprosto. A vyskakovať jak taký trpazlík a ja si to spravím asi dvojmu, takže bude dobre. Dneska som inak mimochodom robil video na 1.8 Minecraft, čo je tam nové, nejaké tie bloky a tak. Tak určite si to pozrite, ak vás to zaujíma. A Futurecraft už bude teraz, myslím, že každý deň, ak sa to podarí. Aj keď uvidíme krz školu, či to bude možné alebo nie, ale hádam áno. Vrátim sa ešte k tým vylepšovaniam... tohto kladivka, hej. Dá sa do toho hodiť, tuším tri asi... tri bonusy sa tam dajú dať. Jeden je diamant, napríklad. Nemusíte si tam dať diamant, ak nechcete. Druhý je lapis lazuli a tretí môže byť kľudne redstone. Ja dávam však prednosť... prepáčte. Ja dávam však prednosť takzvanej veci lava krystal. Lava krystal je veľmi, veľmi dobrá vec. Je to, robí to autosmelt. Dám si do nej toto. Otvorím. Takže vyrába sa to z blaze rodov a z týchto vecí. Blaze powderu, takže... na to budem potrebovať ísť do nedru. Ale všetko bude. A všetko má svoj čas. V nedri je tiež pár vecí, čo som si všimol. A to sú celkom pekné veci. A to je napríklad, že som tam našiel včeli úl. Ako videl som to už aj v Let's Play, nebudem klamať, hej, ten Futurecraft predsa, ale mám z Let's Play, však to je jasné. Ale... nikdy som proste nevedel, v Let's Play je to inako, keď to hráte, však to chápete, ale... o čo sa jedná? Že v tom včelom úli, v tom Let's Play nejak som nevidel... no proste tie bzučace veci, no... viete, čo myslím, osia tejto hlúposti, čo nemám rád. Takže... som nevedel proste, že to tam je, možno, že to tam bolo na okrasu a normálne na serveri, keď som bol, som prišiel normálne do toho úlu a na mňa vyletela osa, pozrám, prosím, že ty čo si zač? Tak reku, tam odleť preč a nechaj ma na pokoji. Toto je úplne krásne s týmto minovať, proste som reálne rád, že to proste mám. Chcel som spraviť už v predošlom dieli, ale som sa tak rozhodol, že ešte na to čas. Tu je dosť materiálu, to sa mi ľúbi. Tu zase odpalím torčku, na chvíľku. A určite budem potrebovať aj nejakú kožu, takže budem musieť ísť na nejaké kravičky alebo na niečo. Lebo koníky zabíjať určite nechcem. Vidíte, tu už vykopete alumínium, to je dobré. Lapis je inak na to, ešte to vysvetlím. Lapis slúži na šťastie. Dostanete bonus luck a tam tuším dostanete akoby enchant, bo je tam looting a ešte jeden, ale ten si nespomeniem, ak sa volá. A redstone máte na haste, čiže na rýchlosť. A ešte tam idú napríklad taký, že moss sa to volá, to určite poznáte, čo je, to je taká zelená gebuzinka, to vyzerá byť. A to slúži na auto repair, lenže ja nebudem natoľko sprostý, aby som si dával auto repair do kladivka, ktoré je z kameňa, hej, však to je jasné. Ale budem to robiť na taký spôsob, že ja si počkám, kým budem mať nejaký lepší materiál, napríklad obsidianu, ak mi query vykope veľa obsidianu, tak si spravím obsidianové kladivko. To všetko bude mať čas, ale proste som taký šťastný, že sa tým môžem vám pochváliť, že to je normálne wow proste. No, cobblestone by sme mali asi aj dosť, by som povedal. Ale vidíte, ono sa aj ťažšie, aj pomalšie sa opravuje. Keď je tam ten durability proste. Ale ten cobble sa mi bude hodiť, ja s tým mám trošku plány. No nebude to kobla, ale bude to vlastne ten brick, stone brick. A sranda je na tom tá, že čím rýchlejšie, čím je to pokazené, čím viac je to pokazené, tak tým rýchlejšie to proste kope. No nechápem, prečo to tak je urobené, ale tak okej, tak ja ako neprotestujem, ja nemám proti tomu nič, viete ako, ja som... spokojný s tým, že to mám a jednoducho to tak ostane. A dobre. By som sa tu nestratil, pretože tie majiny zatiaľ vyzerajú dosť blbo.
Ale ja si to tu upravím ešte poza kameru, to nebudem upravovať na kameru, lebo to je nuďaro prúďaro. Aj preto minujem teraz, lebo sa teší z toho kladivečka. A práve mi odbil časovač, čiže to ešte natiahnem na chvíli linku. Ešte zoberiem toto osmium. Som veľmi rád, že sa mi ten, popravde, že sa mi to pokazil ten... Že sa mi pokazil vlastne ten Skyblock, lebo keby sa mi nepokazil Skyblock, tak hrávam stále to. Vyskaču naspäť hore. Šup, šup, šup. Lak, šup, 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 šup. Am. Ľudia moji zlatí, už je, tuším 3. ak sa nemýlim, 3. septembra je. A blíži sa nám Forfans, wow. Úplne sa tam riadne najviac moc teším, ty kokos, to je normálne až hrozné. Tak znovu dám si semok hento. Dobre, moji zlatí, takže ďakujem, že ste, ak si pozriete tento diel, tak vám budem veľmi vďačný, ak dáte like, odber, budem veľmi, veľmi potešený a budem ma to ťať vlastne dopredu, aby som točil ďalšie videjka. Toto bez Futurecraftu na dneska všetko, čiže sme spravili Windturbinu, začal som celé od znovu hrať, neviete, už ma hlava z toho boli. A teraz sa vrátime proste naspäť semok. Takže toto bude pre dnešok všetko, majte sa pekne a vidíme sa v ďalšieho videjka. Čau, čau.